od tohto pondelka bude platiť, že pre ropnú krízu vláda Slovenskej republiky pristúpila k obmedzeniu tankovania nafty. V praxi sa bude uplatňovať, že pravidlo 1 nádrž plus maximálne 10 litrový kanister. Niekto si povie, že 20 centov hore dole, že OK. Urobil som si taký prepočet, že pokiaľ mám auto s takou priemernou spotrebou 7 litrov na 100 km, v prípade, že najazdím napríklad 700 km týždenne, čo mnohí z nás teda spravia úplne bez problémov, tak je to vyše 42 eur mesačne. To už je aj pre takú rodinu ďalšia významnejšia položka v rozpočte. Taký bežný človek sa úplne oprávnene môže pýtať, že ako môže nejaká vojna a nejaké vojenské útoky na nejaké vojenské ciele tak strašne ďaleko odtiaľto ovplyvňovať to, či my tu máme alebo nemáme benzín, naftu. A ako je vôbec možné, že niečo také sa prejaví na našom každodennom živote, že ja zaplatím mesačne o 60 eur viacej na palive. Čiastočne tú ropu vieme dostať z Adrie, čiastočne vieme cez reverzný kurz z Českej republiky, ale stále je to nedostatočné, nehovoria o tom, že tá cena zastropovaná, ktorú s Ruskom máme ešte z pôvodných čias pred vojnou, tak v zásade je to neporovnateľné. To si tu treba povedať fakt. Nikde neprečítal. Že sa môže sa stať, že proste začne všetko prúdiť opäť z Ruska a že tým pádom vláda na Slovensku, v Maďarsku, že bude spokojná. Ja si myslím, že celá Európa bude spokojná, lebo celá Európa v zásade trpí tým nedostatkom tých pohonných hmôt a plynu z Ruska. Áno, to si tu reálne povedzme. Áno, lebo všetci žijeme z tej ropy, to proste neexistuje. Nikto tu nechodí peši a na bicykli, rozvážame chleba, chodíme lietadlami, dovážame. Mojím dnešným hostom je Vladimír Ort, expert na automotív sektor a autopriemysel ako taký. Vlado, vítaj u nás opäť. Ďakujem, Erik. My sme sa dohodli, že túto epizódu rozdelíme na také dve časti. Najprv sa budeme rozprávať o palivách tu na Slovensku a o tom, ako Slovensko je fakticky závislé na globálnom alebo na samotnom svete, pokiaľ ide o ceny palív a dostupnosť palív. A vysvetlíme si, že čo sa teraz na Slovensku a vo svete deje. A tá druhá časť bude venovaná autopriemyslu ako takému, teda na Slovensku, v Európe a možno aj sa dotkneme Spojených štátov. Takže ja by som sa rovno spýtal, že doteraz platilo, že na Slovensku boli ceny palív vyššie ako v zahraničí. Všetci sa na to sťažovali. A teraz tu máme stav, kedy slovenská vláda nastavila odlišné ceny pre zahraničných motoristov, pre tranzit, ako pre domácich. Teda, že my budeme platiť jednu cenu a zahraniční motoristi druhú preto, lebo sem prichádzali ľudia zo zahraničia tankovať lacnejšie paliva. Ako je toto teraz možné? Čo sa stalo? Akýkoľvek zásah do ekonomiky a tržného hospodárstva, kapitalistického systému samozrejme je netransparentný, respektíve má nejaké dôvody, prečo sa udiali. Slovenská vláda chce podporiť domácu spotrebu, respektíve umožniť to, aby tankovala za nižšie ceny a urobila nejakú dohodu so Slovnaftom, ktorá nikomu nie je známa, lebo v podstate tie peniaze v zásade Slovnaft dáva, respektíve výrobcovia palív alebo distribútori palív dávajú spotrebiteľom. Samozrejme, ako náhle my takto netransparentne alebo respektíve znížime tieto ceny oproti trhu, ten trh momentálne vzhľadom na vojnu na Ukrajine, nefunkčnosť ropovodu Družba, vojnu v Iráne, v zásade celosvetové ceny ropy výrazne narastli zhruba o 40 až 60% za posledné dni, tak samozrejme, že sa to prejavilo aj na tých čerpacích staniciach. No a okolité krajiny išli cenami o 15 až 17% hore. No a samozrejme, keď takýto vysoký rozdiel je, tak ľudia, ktorí bývajú v prihraničných oblastiach, majú záujem si natankovať za menej. To je úplne normálne, tak ako keď niekto ide si kúpiť maslo do inej krajiny, lebo je tam o 10, 20, 30, 50, 1 euro lacnejšie. Mm-hmm. Takže akurát jediná vec, ktorá je tam podľa mňa taká viac menej nejasná, ako sa to bude na tých pumpách kontrolovať, keď kdokoľvek z nás na pumpe bol, tak väčšinou to má zo pár stojanov, 8 až 10, niekde aj 12. Sú tam väčšinou 1-2 pracovníci, ktorí nemajú podľa mňa šancu riešiť shop, riešiť platbu a ešte zároveň sa pozerať, či tá ešpezetka auta je slovenská, maďarská alebo poľská. Tomu sa ešte dostaneme. Ale išlo mi hlavne o tie dôvody, že prečo vlastne sa teda takto vymenila tá situácia, že zrazu máme nižšie ceny palív ako v zahraničí a že tí motoristi chodia nakupovať ku nám. Mieril som k tomu, že asi teda ide o dôsledok toho zastropovania palív Slovnaftom. Takto treba si hlavne uvedomiť jednu základnú vec, že slovenský systém daní z palív je systém, kde sú veľmi vysoké dane oproti iným krajinám. Čiže ak predtým, ako sa zastropovali tieto paliva, boli na Slovensku jedni z najdrahších, nebolo to tým, že my nakupujeme drahú ropu, alebo je drahé spracovanie, ale máme vysoké dane. Spotrebné dane na paliva. Presne tak.
To, že máme dneska ropu lacnejšiu, je nejaká dohoda medzi vládou a výrobcami a distribútormi pohonných hmôt, kde táto cena bude zastropovaná. Akým spôsobom sa to bude kompenzovať, nikto nevie. V zásade, samozrejme, toto dlhodobo je neudržateľné, pretože sú to obrovské peniaze. Áno, že ide o nejaké stovky miliónov eur. Ja som robil na to analýzu, ako principiálne na 1 až 4 mesiace to môže byť 200 až 550 miliónov. Áno, slovenský rozpočet nie je deravý, to všetci vieme. Akurát v čase konsolidácie takýto výpadok. Máme tu 3., 4. konsolidáciu principiálne. Takže ťažko povedať, že čo je za tým a čo sa dohodlo, lebo toto nikto nikomu nepovedal. Áno, ale principiálne to, čo je pozitívne, tankujeme lacnejšie. To je dôležité. Oproti tomu, ako sú ceny ropy na trhoch, kde by mala byť transparentne výrazne vyššia cena. Poďme teda postupne si prejsť tie aktuálne diania vo svete a na Slovensku aj v blízkosti Slovenska, ktoré majú vplyv práve na tie ceny palív a vôbec na autopriemysel ako taký. Lebo však stále platí, že Slovensko je akože tá automobilová veľmoc, teda pokiaľ berieme do úvahy počet vyrobených vozidiel na počet obyvateľov a naša ekonomika stojí a padá na tom autopriemysle. Ty si už v minulosti viackrát povedal v tomto podcaste, že autopriemysel nie je budúcnosťou Slovenska, ale v súčasnosti platí, že je na ňom strategicky závislé. Súhlasím s tým, čo hovoríš. Ja by som možno ešte dokončil trošičku, prečo vlastne vláda zastropovala tie ceny. Od paliva a energií sa odvíja inflácia. Ako náhle tie ceny by neboli stabilizované a ťažko povedať, že ako dlhodobo to bude, lebo toto je sklenená guľa, do ktorej nikto z nás nevidí, tak principiálne na Slovensku tá inflácia zatiaľ výrazne raz nebude, ale vo všetkých okolitých krajín áno, pretože ten spotrebný kôš sa týka palív, čiže distribúcia potravín, chodenie do práce, letecký benzín, poľnohospodárske stroje, výrobné nejaké linky a tak ďalej. Čiže ten benzín je naozaj jedna z položiek, ktorá na tej inflácii sa nejakým spôsobom prejavuje a definitívne tu môžeme rátať s tým, a to teraz sa preliniem k tomu, že čo sa vlastne geopoliticky deje, tak máme tu 4 roky vojnu na Ukrajine, principiálne nedávno riešime tu už asi 1 alebo 2 mesiace potenciálne poškodený ropovod Družba, cez ktorý pre Slovensko, Maďarsko... A stále sa vedú sporiť, či naozaj poškodený, a sporí sa nie. Na tom, či áno, nie. Náš premiér hovorí, že nie je poškodený. Ukrajina nám už asi 10. termín dala, že to opraví. V zásade... A najnovšie vieme teda, že EÚ sa rozhodla, že to zaplatí tú opravu po tom ruskom útoku. To dokonca ani o tejto informácii vôbec nič neviem. Posledná informácia asi zo včera alebo z predvčera je, že do 30 dní by to malo byť opravené. Samozrejme z toho vyplývajú ďalšie sankcie a nejakým spôsobom blokácie v rámci procesov, kedy Ukrajina má dostať nejaké zdroje z Európskej únie, okolo 100 miliárd a vlastne 2 krajiny z 27, Slovensko a Maďarsko, to blokuje. Máme tu incident so zlatom a peniazmi, ktoré prevážali ukrajinskí bankári na Ukrajinu, ktoré zase Maďarsko zadržalo. Čiže je to v podstate jeden druhého držíme v šachu. A toto tiež súvisí s palivami? To celé súvisí s tým ropovodom Družba, pretože najviac Ukrajinci, slovenská a maďarská časť má za to, že ten ropovod v zásade nie je poškodený a je možné, aby tiekla tá ropa. Vzhľadom na kontrakty, ktoré Slovensko a Maďarsko s Ruskom má, a tá ropa v podstate je veľmi dôležitá pre tú slovenskú ekonomiku a majú za to, že Ukrajina naschvál ten prívod zastavila a tvrdí, že je poškodený a vzhľadom na tieto informácie, a predpokladám, že tie informácie, ak nie sú vymyslené, tak asi majú nejaký zdroj v tajných službách, tak principiálne začínajú blokovať Ukrajinu, čiže dôvod bol zadržanie tých finančných prostriedkov a zlata v Maďarsku. Dôvod je blokácia prostriedkov, ktoré má dostať Ukrajina do Európskej únie, pretože všetkých 27 krajín to musí odsúhlasiť. Pritom Slovensko ani Maďarsko sa na tej dotácii Ukrajiny nepodiela. Takže je to taká zaujímavá patová situácia, ktorú ťažko dneska vyanalizovať. Fakt je ten, že ropovod Družba neplynie. My tú ropu používame hlavne svoje rezervy, strategické rezervy. Čiastočne tú ropu vieme dostať z Adrie, čiastočne vieme cez reverzný kurz z Českej republiky, ale stále je to nedostatočné. Nehovoria o tom, že tá cena zastropovaná, ktorú s Ruskom máme ešte z pôvodných čias pred vojnou, tak v zásade je to neporovnateľné. To si tu treba povedať fakt. A stále sa teda hovorí a kritizuje aj tá slovenská vláda, že
už mali dostatok času na to, aby sa zbavili závislosti na tom Rusku, napriek tomu, teda pokiaľ ide o ropu. A nestalo sa tak a práve teraz v tejto kritickej situácii sa ukázalo, že bol to predsa len problém podporovať túto závislosť. Ako to teda súvisí potom s tými reálnymi zákazníkmi, ktorí tankujú na tej čerpacej stanici, že nie sú to všetko také výhovorky, že v konečnom dôsledku tá vláda má aj tak urobiť niečo, aby alternatívne to získala tú ropu a pre tú rafinériu? Ja si nemyslím, že či predstavitelia Maďarska alebo Slovenska, vrcholoví politickí predstavitelia by išli proti svojim ľuďom a v zásade by sa bránili tomu, aby nakúpili ropu za rovnaké ceny alebo dokonca lacnejšie. Ja som veľmi presvedčený, a teraz to není o tom, že či máme radi nejakú krajinu, alebo nemáme. Tá ropa pravdepodobne je pre nás najvýhodnejšia a to je ten dôvod, prečo sa na tom stále tlačí, aby sme tú ropu mali. Celý ten priemysel je nastavený. Určite, ja nie som odborník na pohonné hmoty ani na ropné produkty, ale určite viem, že existujú tzv. Ťažká ropa, ľahká ropa, tá ruská je iná. Tie rafinérie sú nastavené na tú ťažkú ropu, pretože sme to tu mali 70 rokov. Čiže asi je veľmi ťažké prerobiť tie rafinérie na nejakú inú ropu, ktorá v zásade nie sme schopní ju spracovať a stojí to samozrejme veľmi veľa peňazí. Čiže my sme malá krajina, uvedome si 5 miliónová krajina s veľmi krehkým hospodárstvom. Maďarsko tiež nepatrí medzi veľkých drakov alebo veľmi rozvinuté krajiny v rámci Európskej únie. Čiže my trpíme kadejakými takýmito výkyvami, ktoré sa udejú typu Ukrajina, typu družba, typu Irán. Aj rafinéria už mala v minulosti investovať nejaké prostriedky práve na to, aby vedela spracovávať aj inú ropu a doteraz nezbehol ten proces, alebo nastali tam nejaké asi problémy, ktoré to znemožnili, tú finalizáciu takéhoto procesu. Ale v každom prípade platí to, že Slovensko, Maďarsko sú tie krajiny, ktoré to blokujú práve z takých dôvodov evidentne ekonomických alebo iných záujmových, ale v konečnom dôsledku škodia samotným motoristom. Ja si o tom nemyslím. Ja si myslím, že v prvom rade účelom, a hovorím ešte raz, ja nie som ani politicky orientovaný a nejakým fanúšikom ani Orbána alebo kohokoľvek iného, ale principiálne podľa mňa títo ľudia zastupujú v prvom rade záujmy danej krajiny. Čiže ten motorista mu je v zásade jedno, či tá ropa je z Kataru alebo z Norska alebo z Ruska. On chce tankovať za čo najlepšie ceny. A pokiaľ my mu ju dovezeme a bude drahšia a bude stať nie euro 50, ako dneska stojí benzín, ale bude stať, ja neviem, 2 eurá, 2,20 €, ako je stojí dneska v Nemecku alebo v Rakúsku, tak v tom okamihu samozrejme bude mať s tým problém a ten život sa mu predražuje. Aj to je teda možná perspektíva, alebo teda možno, že by som teraz nechal tú Ukrajinu a teda družbu a toto, ako sa vyvinie. Možno, že budeme prekvapení, ako sa to celé napokon vyvinie, lebo pozerať sa dopredu aj 1 mesiac je dnes mimoriadne náročné. Asi nikto nemá tú čarovnú, tú sklenenú guľu, ako si povedal. Ale teda nie je tu len tá Ukrajina, je tu aj teraz tá prebiehajúca ropná kríza, ktorá má príčinu v Iráne. Taký bežný človek sa úplne oprávnene môže pýtať, že ako môže nejaká vojna a nejaké vojenské útoky na nejaké vojenské ciele tak strašne ďaleko odtiaľto ovplyvňovať to, či my tu máme alebo nemáme benzín, naftu. A ako je vôbec možné, že niečo také sa prejaví na našom každodennom živote, že ja zaplatím mesačne o 60 € viacej na palive. Takto, hlavne si musíme jednu vec predstaviť, že možno 200-300 rokov lokálne konflikty typu vojna sever proti juhu, Severnej Amerike, alebo francúzska revolúcia nemala žiadny ekonomický vplyv na nejakú ďalšiu krajinu, ja neviem, ktorá bola posunutá o 1000-2000 kilometrov. Posledných 50-70 rokov žijeme vo svete, v globálnom svete. Tá globalizácia, či chceme, ona sa v podstate momentálne trošku spomalila, ale v zásade posledných 30 rokov tá globalizácia naozaj nadobudla obrovské rozmery a čokoľvek sa stane na jednej strane sveta, tak to ovplyvní na druhej. Čiže doslovne, keď spadne špendlík, tak ten špendlík má dôsledok na niečo iné. Metafora, áno, ale tu si jednu vec musíme uvedomiť, že konflikt v Iráne a konflikt na Ukrajine má dôsledky na energetické zdroje. Áno, Európa posledné 4 roky, samozrejme Ukrajina trpí tým, čo sa tam deje, prišla o časť územia, majú rozbité celé územie, nevedia vyrábať, sú závislí na dodávkach zbraní, na dodávkach ekonomickej pomoci a tak ďalej. No a samozrejme vznikol tu obrovský konflikt, ktorý je v Iráne. Tu treba si jednu základnú vec povedať, ako ja nebudem zase rozoberať, ja nie som ani vojenský, ani politický analytik, ale nejaké veci mám naštudované. No však sme tu kvôli tomu, aby sme sa rozprávali vlastne o tom, že aký to áno, ale ten Irán sám o sebe je krajina, ktorá je 5-krát väčšia ako Nemecko, si treba uvedomiť.
Je to hornatá krajina, 5-krát väčšia ako Nemecko, má 90 miliónov obyvateľov. Vzdelaného obyvateľstva. Áno. A vlastne ten Irán, jeho zdroje, čo sa týka aj plynu, aj čo sa týka ropy, sú obrovské. Ďalšia dôležitá vec je súčasťou Golfského zálivu alebo Perského zálivu, ak to tak niekto to volá Perský záliv, niekto Golfský záliv, niekto to volá Arabský záliv, ale najznámejšie je Perský záliv. Konflikt v zásade vznikol pred 3 týždňami. Ešte nedávno všetci spomínali, že to je do 3 týždňov vybavené. Zatiaľ to tak nevyzerá. Nie všetci, ale prezident Trump. Tak, principiálne politicky sa to prezentovalo. Či to tak bude, nebude. V každom prípade momentálne to vyzerá výrazne dlhšie ako 3 týždne. Zajtra máme sobotu. V sobotu to začalo pred 3 týždňami. Čiže máme tu 3 týždne za sebou a v zásade to neprestalo. Treba si uvedomiť, nie je to lokálny konflikt. Ten konflikt je medzi Spojenými štátmi, Izraelom na jednej strane a Iránom na druhej strane. Irán začal samozrejme bombardovať veľvyslanectvá, infraštruktúru Spojených štátov, základne, ktoré sú v okolitých krajinách. Zapojených je toto 10 krajín, čiže aby sme si to predstavili, v tom konflikte mimo týchto krajín, ktoré som tu nazval, je 10 krajín, ktoré sú do toho zapojené. A v podstate týka sa to Kataru, Saúdskej Arábie, Spojených arabských emirátov, Turecka, a tak ďalej. Čiže je to obrovské množstvo krajín a toto obrovské množstvo krajín hlavne v minulosti alebo doteraz, do vzniku toho konfliktu boli u nich v zásade sa vyrábalo obrovské množstvo ropných a plynových produktov, ktoré sa podieľajú na globálnej ekonomike 32%. Čiže ak sa pýtame, že prečo je problém, a prečo to Európu zasiahne, tak si musíme pochopiť jeden dôsledok. 4 roky tu máme vojnu na Ukrajine. V zásade máme problémy s dodávkami ropy z Ruska. Zastropujeme ceny, pretože nechceme, aby to slovenské hospodárstvo sa zrútilo. A na druhej strane máme tu ďalší konflikt, ktorý zase súvisí s ropou. Áno, aby sme to chápali. Čiže v zásade predstavme si, že máme obrovskú rúru, ktorá má neviem aký priemer a teraz my tú rúru sme zmenšili tak zhruba o 40%, možno o 50%. No a to rúrou ten zbytok musí tiecť a samozrejme ten dopyt je na celom svete a všetci sa to chcú kupovať. Ja nebudem hovoriť o dôsledkoch, aké veľké dôsledky to má na ázijské krajiny. Filipíny, Indonézia, India, Čína. Najväčší zdroj ropných produktov pre Čínu je napríklad práve okolie Perského zálivu. Takže Európska únia nie je vlastne jediná. Európa nie je jediný kontinent, ktorý zasiahne tento Nás to zasiahne hlavne kvôli cene, lebo ten trh s ropou je vlastne globálny. Áno, čiže cena narastie, pretože je nedostatok. Keď niečoho bude nedostatok, tá cena bude rásť. Ale ich príklad nebude len to, že nedostatok, že cena pôjde hore. Ich príklad bude, že oni nebudú mať odkiaľ. Áno, čiže budú hľadať zdroje, odkiaľ si tú ropu budú môcť nakúpiť. Čiže čím dlhšie ten konflikt bude trvať, týmto bude mať náväzné aspekty, ktoré sa ich bude týkať, lebo dneska v podstate to bombardovanie zo strany Iránu, to si každý vie načítať na internete, bombardujú 3 najdôležitejšie aspekty. Oni nebombardujú domy. Ak tak do nejakého domu to narazí, tak to nie je na schvál. V zásade oni hlavne bombardujú odsolovacie zariadenia pre dané obyvateľstvo. Oni bombardujú americké veľvyslanectvá a americké základne. A, ešte jedno, a bombardujú samozrejme infraštruktúru, čo sa týka ropy a plynu, pretože vedia, že toto v zásade spôsobí problém. Že akože počítajú s tým, že to budú mať ako za rukojemníka? Alebo teda oni počítajú s tým, že v podstate dotlačiť to, že toto, čo robíte, je nesprávne a my to chceme takto. Áno, v podstate tam tá ropa je vlastne ako keby nejaký je na strane jednej aj druhej, je to v zásade je ten veľký, obrovský bod, ktorý v zásade ovplyvňuje nielen týchto 10 krajín. To si treba uvedomiť. Áno, lebo všetci žijeme z tej ropy, to proste neexistuje. Nikto tu nechodí peši a na bicykli, rozvážame chleba, chodíme lietadlami, dovážame. Čiže my by sme, keď sa zastaví tento zdroj, keby sa zastavil celý svet, tak v zásade my spomalíme na minimálnu rýchlosť, čo sa týka produkcie a tak ďalej. Ja by som doplnil k tým 10 krajinám, že podľa spravodajského portálu Axios už pred 9 dňami vyšla taká informácia, že vlastne celkovo 20 krajín už je zahrnutých do tohto konfliktu, ktorý sa týka priamo Iránu. 10 bezprostredne a 20 ich teda bude pravdepodobne tak, že marginálne, ale predsa len, že sú tam. OK, takže teda nielen Európa, ale aj Slovensko, ale aj Ázia bude takisto, alebo teda už teraz je postihnutá práve touto krízou. A teraz, OK, že aká je tá situácia o perspektíva? Vravel si, že 3 týždne to malo trvať, alebo teda takto hovoril americký prezident. Ukazuje sa, že tento ultimatívny termín sa nesplní, lebo tie 3 týždne uplynú za chvíľu a
až tak ďaleko to nepostupuje. Je tu nejaká šanca, že to bude dlhodobý konflikt, možno, že niečo na spôsob zmrazeného konfliktu alebo niečo takéto. A čo to znamená pre nás, pre slovenských motoristov, že sa môže stať, že tá cena palív bude kontinuálne rásť, alebo naopak, že sa to nejako zastabilizuje a zvykneme si na to, že tá nafta napríklad bude stať 2 eurá za liter a s tým sa jednoducho zmierime? Slovenský motorista s tým nič neurobí, dokonca ani slovenský premiér. Ako principiálne treba, tieto dva konflikty, ja si osobne myslím, že sú vzájomne na seba prepojené, pretože principiálne ten konflikt vyžaduje obrovské vojenské nasadenie zo strany Spojených štátov a Izraela a zjavne bude ten konflikt dlhší, môj odhad 3, 6, 9 mesiacov, ak ne rok. To znamená, že je dlhodobo neudržateľný. A to ne kvôli tomu, že by ho chceli zo strany Izraela a Spojených štátov a tak dlho, ale že proste ten Irán sa si postavil hlavu a keď čítame správy, naozaj relevantné správy, tak principiálne on pritvrdzuje. On sa nejaví, že by chcel sa vzdať zajtra. A nehovoriac o tom, že pravdepodobne tie pozemné sily tam nebudú nasadené a aj keby boli, tak v zásade bol by to disaster, pretože to je krajina, ktorá má obrovské množstvo hôr, to je horšie ako Afganistán, áno, to je neobsaditeľné. A to sú také vojenské témy, ktoré asi ale nespadajú do toho nášho. To je pravda, ale z tohto súvisí jedna základná vec, že obrovské množstvo tých zbraní, ktoré práve tá strana Spojené štáty Izrael potrebuje, pravdepodobne nebudú môcť byť poskytnuté na Ukrajinu a pravdepodobne tam bude musieť dôjsť k tomu, že dôjde k nejakomu mierovému riešeniu, kedy tá Ukrajina bude v zásade nepriamo donútená dohodnúť nejaký separátny mier, s ktorým síce nebude možno šťastná, ale bude to. Toto v zásade by možno mohlo otvoriť cestu k energiám, o ktorých dneska, s ktorými máme nie len Slovensko problém, ale všeobecne Európa. Teraz toto celé je čistá hypotéza, ktorú som si nikde neprečítal. Že sa môže sa stať, že proste začne všetko prúdiť opäť z Ruska a že tým pádom vláda na Slovensku, v Maďarsku, že bude spokojná. Ja si myslím, že celá Európa bude spokojná, lebo celá Európa v zásade trpí tým nedostatkom tých pohonných hmôt a plynu z Ruska. Áno, to si tu reálne povedzme. My sme to urobili ako embargo vzhľadom na tú vojnu na Ukrajine. Principiálne Rusko je extrémne vyčerpané. Ukrajina v zásade závislá na amerických zbraniach a dotáciách z Európskej únie a Ameriky na to, aby tú vojnu dokázala udržať. Na druhej strane obrovské množstvo zbraní a ten dopyt v tom Iráne a Perskom zálive je tak veľký, že nie som presvedčený o tom, že dokážu udržať aj jednu, aj druhú pozíciu tak, aby boli schopní to nejakým spôsobom ukončiť. Ešte raz, toto nie je politicky nejaký prejav, toto je len špekulácia, o ktorej hovorím, čo súvisí s ropou. V tom okamihu samozrejme by to dokázalo eliminovať ten nárast cien ropy, ktorý je práve kvôli tomu, čo tam sa dneska deje. A tých 32% by nemalo taký veľký dôsledok minimálne na Európu. Samozrejme, tá Ázia by stále trpela. To si tu reálne musíme povedať. 4,43, čiže 4 430 000 aut sa predáva v krajinách Perského zálivu. Toto sa dneska tam nič nebude predávať. To tu musíme pochopiť. Samozrejme, to obrovské množstvo zničených aut jedného dňa niekto bude musieť nahradiť, ale toto nie je dneska predmetom. To znamená, všetci títo výrobcovia dneska pre azijský trh nebudú môcť dodávať auta. Pravdepodobne sa zníži výrazne výroba. Tie auta definitívne nepôjdu do Európy, lebo špecifikácia pre Áziu je úplne iná špecifikácia, ako je pre Európu. Takže kam tie auta pôjdu, ťažko povedať. Budú to musieť niekde v regióne rozpredať. A pravdepodobne tie výrobné linky znížia výrobu vzhľadom na celosvetový znížený dopyt. Pretože samozrejme to, že sa deje taká vojna v Iráne, má vplyv na všetkých a ľudia v zásade nemajú záujem nakupovať prostriedky dlhodobej spotreby. Áno? Čiže nehnuteľnosti, auta a tak ďalej. No, ty si vo svojom takom odbornejšom príspevku písal, že ten pokles za prvé 2 mesiace v Európe predaja nových aut sa pohybuje na úrovni minus 3,9%, ale na Slovensku až minus 7,05%. Áno, a niektoré automobilky klesí o 70 až 80%. Takže vlastne toto všetko, čo sa deje na tom Blízkom východe, úplne priamo súvisí aj s autopriemyslom ako takým. K tomu sa ešte vrátime, lebo to ma bude zaujímať. Slovensko teda zavádza tie opatrenia pre obmedzenie nákupu pohonných hmôt. Stalo by za to si to trošku definovať, čo to vlastne znamená. Od tohto pondelka bude platiť, že pre ropnú krízu vláda Slovenskej republiky pristúpila k obmedzeniu tankovania nafty. V podstate ja ako spotrebiteľ si môžem natankovať maximálne za 400 €, čo je
viac ako 200 litrov nafty, čo vyznieva, že pomerne dosť. V praxi sa bude uplatňovať, že pravidlo 1 nádrž plus maximálne 10 litrový kanister. Samozrejme pre políciu, vojakov a iné zložky to neplatí. Tí môžu čerpať v podstate v neobmedzenom objeme. A zatiaľ toto opatrenie platí na 30 dní. Je teda možné, že po tých 30 dňoch sa ten konflikt v Iráne a povedzme, že Ukrajina nevyrieši s tou družbou a že sa takéto opatrenie bude nielen predĺžovať, ale ešte aj sprísňovať? Budeme obmedzovaní ešte viacej na tom, že koľko môžeme tankovať? Erik, dal si dobrú otázku. Je to možné? Áno, je to možné. Otázka je, že čo si myslím ja. Nemyslím si, že vojna v Iráne skončí za 30 dní. To si nemyslím, takže to je prvá vec. Či vojna na Ukrajine skončí do 6 mesiacov? Áno, myslím si to. A tie dôsledky som vysvetlil. A myslím si, že to uvoľní toky ropy a plynu. A že sa to dotkne definitívne každého z nás nielen na tankovaní, ale na inflácii, ktorej sa tu všetci bojíme. Áno, dotkne sa to. To znamená, keď sa tu rozprávame o tom, že čo sa bude diať, tak podľa mňa v druhom pôroku nám inflácia vyskočí na 4-5, možno viac percent. Tam by som hádal tieto inflačné tlaky. A prečo je to tak, že vlastne je taký ten ukazovateľ inflácie práve cena pohonných hmôt? Kvôli tomu, že ich všetci tankujeme? Nie, lebo ani si málo kto si uvedomí, stačí si to dať do ChatGPT alebo do Google, na čo všetko sa ropa používa. Principiálne energie sú dneska veľká časť inflačného koša. A ani si sami neuvedomujeme, keď sa tak len tak zamyslíme, lebo každý prvé, čo sa zamyslí, je ropné produkty, benzín a tak ďalej. Ale tá ropa sa používa kade-tade. Vlastne všetko vyrobené z ropy, aj tieto sedačky, na ktorých sedíme v podstate. Kade čo je a má obrovský vplyv vlastne akékoľvek zvýšenie tej ropného produktu má na infláciu. Takže toto si treba uvedomiť. A že nejde teda iba o benzín a naftu alebo LPG, ale o oveľa širší rámec. Presne tak. Ja som si robil taký prepočet, že koľko vlastne reálne toho motoristu stojí, keď stúpa cena pohonných hmôt. Lebo niekto si povie, že 20 centov hore dole, že OK, že nejde o málo peňazí asi, ale že v skutočnosti, že to je jedno, keď natankujem tú nádrž raz za čas. Urobil som si taký prepočet, že pokiaľ mám auto s takou priemernou spotrebou 7 litrov na 100 km, mnohé auta sú také aj nové, a pokiaľ najazdím 1000 km každý mesiac, tak rozdiel bude iba 14 eur mesačne. To nie je zase taká vysoká položka naviac. Ale v prípade, že najazdím napríklad 700 km týždenne, čo mnohí z nás teda spravia úplne bez problémov, tak je to vyše 42 eur mesačne. To už je aj pre takú rodinu ďalšia významnejšia položka v rozpočte. No a ten, kto najazdí týždenne, dajme tomu 1000 km, tak ten zaplatí mesačne o viac ako 60 eur naviac. To takýto rozdiel spraví tých 20 centov na 1 liter. No a potom sú tu samozrejme všetci tí kuriéri a dopravcovia, ktorí teda najazdia podstatne väčšie porcie kilometrov a pre nich aj to 20 centové zvýšenie, teda ceny paliva za 1 liter, spraví obrovské náklady navyše. To len pre ilustráciu, že aj taký malý cenový rozdiel, ten pár centový, vlastne robí dokopy veľké peniaze. Podľa mňa to treba vidieť komplexnejšie a komplexnejšie či z tých dennodenných služieb, koľko sa pohonné hmoty a ropné produkty skladajú z cenového koša daného produktu, z výroby chleba napríklad. Z toho, že chodí niekto autobusom do školy napríklad. Niekto používa nejaké lieky a tie lieky treba doviezť lietadlom napríklad. Čiže áno, v zásade všade a my môžeme dneska začať šetriť a na konci dňa môžeme si povedať, nevyjdeme z domu, budeme kúpať iba mlieko, ktoré je na Slovensku vyrobené, z ražného chleba, ktorý je tu takisto vyrobený, ale nikto na to není pripravený. Čiže principiálne toto všetko samozrejme zníži tú spotrebu, áno, aby sme to chápali. Letecký benzín bude drahší, letenky budú drahšie, dovolenky budú drahšie, to si tu reálne musíme povedať. Čiže ľudia sa tomu samozrejme budú brániť, lietadla zo dňa na deň nevymeníme, aby boli s menšou spotrebou a tak ďalej, ale autá, áno, ľudia budú kúpovať viac hybridné autá, ľudia budú viac kúpovať autá, napríklad 38% predaja vozidiel v roku 2026, január, február, tvorili hybridné autá. 38%. A to je veľký objem, čiže ľudia nielen, že ekologicky chcú fungovať a tak ďalej. Ľudia si radšej budú kúpať menej objemové auta, ľudia si budú kúpať radšej menšie auta. A to nesúvisí len s konsolidáciou a recesiou. To súvisí aj práve s týmto uhlom pohľadu. Áno, ináč mňa akože veľmi ma zaujalo. Mal som teda v rámci nejakých obchodných stretnutí tu v Autobazar EU sme tu mali človeka z firmy, ktorá nakupuje zahraničné vozidla vo veľkom.
a krátko po tom vypuknutí vojny v Iráne mi povedal, že ako sa veľmi rozbehol záujem vlastne jednotlivých predajcov o také tie kontajnery alebo tie lode, ktoré dovážajú sem elektromobily. Že on mal teda naplánované, že nakúpi nejaké kontajnery alebo nejaké kamióny z Dacia Spring a za tých pár hodín, kým on si definitívne potvrdil, že OK, že ide to kúpiť, tak už ho predbehli iní, lebo ponúkli vyššiu cenu alebo niečo na tento spôsob, ale v každom prípade, že okamžite sa prejavil taký vyšší záujem o elektromobily. Je to pre mňa prekvapivé, lebo by som povedal, že také rozhodovanie sa o kúpe auta je predsa dlhšie ako len pár hodín, pár dní a takýto, že nazvem to, že zdanlivo lokálny konflikt asi nemôže ovplyvniť to, ako sa predávajú auta v Európe, ale možno aj ten opak je pravdou. Ja si osobne nemyslím, že slovenský spotrebiteľ je veľmi sofistikovaný. My v jednej našej dcerskej firme sme dvakrát reagovali na zmeny na automobilovom trhu. Principiálne bol to prvý rok, to bol 2024, kedy sa zdvíhala DPH z 20 na 23. Pol roka predtým sme robili kampane na to, tá firma predáva jazdené vozidla a v zásade absolútne to nepohlo s číslami, dokonca po 1. januári následujúceho roka ten predaj sa dokonca zvýšil, čo už v zásade DPH bola vyššia. Pritom sa jednalo o stovky, nie tisíce, ale stovky eur, ktoré tí ľudia mohli ušetriť, keby robili to rozhodnutie skôr. Čiže to je prvý dôvod. Druhý dôvod, odpis DPH na autách. Väčšina aut, ktoré tu jazdí dneska, sú firemné auta. Ten obyčajný spotrebiteľ, ktorý to nevie, kde napísať, je naozaj veľmi malé percento. Väčšinou sú to malé autá a tvorí to 10, možno 20% ako za minulý rok tých ľudí, ktorí si to kupovali. A všetko ostatné sú firmy? Akože na čo sa kupuje? Áno. A to isté sme urobili v roku 2025. 6 mesiacov, 5 mesiacov, ako náhle vláda oznámila polovičný odpis na DPH, polovičný odpis na servisné úkony, pneumatiky, proste všetko, čo s tým súvisí. Urobili sme veľkú kampaň, kúpte si auta teraz, lebo teraz môžete odpísať celé. Absolútne to s tým trhom nepohlo. A napriek tomu, január, február máme historicky najlepšie čísla. Takže čo tým chcem povedať, myslím si, že takéto rozhovory, o ktorých tu dneska napríklad my máme, určite tu chýbajú a chýba tu expertíza. Proste tí ľudia sa emotívne rozhodujú, veľakrát nadávajú, že nemajú dostatok prostriedkov na to, aby si dovolili niečo, ale nerozhodujú sa správne. Čiže ja si myslím, že ten človek, o ktorom si ty rozprával, že išiel kúpiť kontajner a išiel doviezť nejaké elektrické auta, to je obchodník pravdepodobne a jemu to šlape. Áno, ale nemyslím si, že trh takto isto rozmýšľa a bude mu to nejaký čas trvať. Akože ja si tiež myslím, že ľudia takto impulzívne nereagujú. Absolútne tak nereagujú, idú v nejakých vzorcoch, tie vzorce opakujú a v prípade, že ten benzín bude drahší, tak on bude menej jazdiť, na to si bude dávať veľký pozor. A až keď bude prípadne meniť auto, čiže nie práve kvôli tomu, že teraz išiel hore benzín, ale keď bude meniť auto, možno sa nad tým zamyslí. Akože ja to musím povedať, že sám za seba, ja som povedzme taký, že konzervatívny motorista a napriek tomu, že stále skúšam elektromobily a mám ich naozaj rád, že ja v nich nachádzam aj to zábavné, aj to pekné, aj to pokrokové, progresívne, tak ja by som si nekúpil akože elektromobil ako jediné auto stále, napriek tomu, že stále mám s nimi skúsenosti a prevažne dobré. Ja stále by som chcel svoje ďalšie auto mať na benzín. Erik, toto je ľudská povaha, toto, o čom hovoríš. A principiálne zvyk je železná košeľa. To je slovenské príslovie. A ľudia veľmi neradi svoje zvyky menia. To znamená, tak ako sa naučili, tak to je to. Tá mladšia generácia do toho pôjde. Ja mám ten istý pocit, čo si ty povedal, ale ja si nemyslím, že je to správne riešenie. Áno? Čiže ten vývoj tej elektromobility sa zlepšuje. A samozrejme zažili sme aj v našich firmách, že sme kúpili elektromobily, nebolo to také rúžové, niektoré sa kazili, niektoré mali drahé opravy, rýchlejšie zničili pneumatiky a tak ďalej. Ale keď pozerám na ten progres a tú cenotvorbu, ktorá prichádza, tak si myslím, že v roku 2026 sme na začiatku toho, kedy príde masívny nákup tých vozidel. To znamená, cena sa približuje. Ten dôležitý aspekt je, tá cena sa musí priblížiť, tá konečná cena, nie ceníková cena, ale tak, kde naozaj spotrebiteľ tu kúpiš všelijakými dotáciami a tak ďalej, bez toho, aby to nejaká Európska únia podporovala, lebo podľa mňa to, že to podporuje, len to kazí. To si tu reálne povedzme. O tom sme sa rozprávali. Ľudia o tom musia byť presvedčení
A ako náhle si kúpite malinké autičko, a bavíme sa samozrejme stále o mestskom jazdení, nebavíme sa o tom, že si kúpite trojtonové auto a budete chodiť do Prahy a máte dojať 600 kilometrov, lebo to je živý ekonomický a ekologický nezmysel. Bavíme sa tu o hlavne mestských autách, malé autá veľkosti Corsa, Fabia a tak ďalej, ktoré v zásade veľmi veľká väčšina ľudí dneska jazdí, alebo stredné autá. A aby tá cena bola ekvivalentom benzínového auta, hybridného, kde ten človek v zásade žiadnu výhodu a nevýhodu nepobadá oproti tomu autu. A samozrejme obrovská záruka. Máme tu za rohom, nebudem robiť reklamu, ale kúsok od Bratislavy je závod, ktorý takéto autička vyrába. 8-ročná záruka, 160 000 kilometrov, úžasné auta. A ešte je to slovenský výrobok a veľmi pekne vyzerá. Čiže čo chcem len povedať je, sme tu na sklonku toho, kedy veľmi sa tá cena priblíži tým benzínovým autám, prípadne hybridným. To je kvalitatívny moment. Dojazd je kvalitatívny moment a v tom okamihu samozrejme veľká väčšina ľudí začne tieto vozidlá nakupovať. A myslím si, že sme veľmi blízko toho začiatku, kedy táto vlna začne rásť. Hej, takže vlastne ľudia sa nebudú pravdepodobne rozhodovať práve na základe prevádzkových nákladov, ale tej samotnej ceny, tej reálnej ceny na dobúdacie. To je číslo 1. Cena je stále podstatná. Benzín. Predchol si sa pýtal, čo bude s benzínom. No tak keď benzín bude stáť 2 eurá, ja si nemyslím, že niekto si urobí nejaký sofistikovaný výpočet, ale on povie, OK, bude menej jazdiť. Teraz mi napadá taká jedna súvislosť s takou širšou témou, ktorú sme nemali pripravenú, ale možno, že vieš tomu sa vyjadriť aj fundovanejšie. Už niekoľko rokov je tu na stole vývoj a potenciálny predaj syntetických palív. Aj Európska únia samotná viac menej otvorila dvere takéto možnosti tým, že trošku zmierňuje z tých svojich ultimatívnych cieľov na 35. rok. No a teraz, keď perspektívne bude stúpať cena palív, tých klasických, myslím, ako motorovej nafty a klasického benzínu, tak neotvára práve toto nové príležitosti pre také nejaké rozširovanie syntetického benzínu? Alebo syntetickej nafty? Ja si osobne nemyslím, že toto je práve ten pohon. Syntetické palivá v zásade majú zmysel vtedy, keď budú zakázané bežné palivá kvôli exhalátom. Áno? Čiže Kvôli emisiám teda. Kvôli emisiám, no exhalátom, áno. Či je to CO2, SO2 a tak ďalej, však, lebo všetci sledujeme stále CO2, ale keď si to vyklikáme, čo všetko tam je, tak je tam oveľa viac ešte horších vecí. Oxidy dusíka sú veľmi nebezpečné. Celé je to zlé. Čiže toto si treba ako uvedomiť, že toto je prvý aspekt. Tie syntetické palivá, ak by sme dneska si zobrali, že máme dneska na pumpe euro 50 a teraz vďaka vojne v Iráne tá cena bude 2,20 €, tak rátajme s tým, že syntetické palivá budú stať 4,55. A že to pôjde spoločne s cenami klasických palív. Ja som o tom docela veľa čítal článkov 2 roky dozadu. Niektoré firmy sa tomu veľmi venujú, napríklad Bosch sa tomu výrazne venuje a to do budúcna, čo sa plánuje s tými syntetickými palivami, tie syntetické palivá sa nedajú v súčasnosti, čo bude za rok, za 2, ja neviem, ale v súčasnosti sa efektívne nedajú vyrobiť, aby boli lacné. To znamená, tam sa ráta s tým, že ten, kto, tak jak si povedal ty, že máš rád tú voňu benzínu a to ako auto ide a nepresvedčili ťa zatiaľ tie elektrické auta a bude si chce kúpiť super športové auto, ja neviem, Bugatti, Porsche, Turbo S alebo ja neviem, Ferrari a chce, aby bolo benzínové, tak aby jazdil ekologicky a dovolil mu chodiť do toho mesta, tak bude musieť tankovať syntetické paliva a tie paliva budú odhad 2 až 3-násobok bežnej ceny normálneho paliva. Ale to hovorím o story, keď bolo to, že 2035 končia benzínové dízlové auta, žiadne iné sa nebudú dať, auta benzínové budú na syntetické paliva, ešte nejaké predávané, budú veľmi drahé a zbytok všetkých aut budú elektrické. Toto bola story. Ty si povedal na tom, že momentálne tá Európska únia v zásade pozmiernila, môj osobný názor, že ani Európska únia nemá ani predstavu, čo bude ďalej, pretože tá ekonomika kolabuje. Áno, to si tu reálne povedzme. Čiže dneska tvrdo dúpať na tom, že v roku 2035 je koniec ice out, benzínových a dízlových, je v zásade čistý sen. Ukázalo sa to ako príliš ambiciózne, ale nepodložené na nejakých základoch, nejakých fundovaných, že by sa o tom naozaj, že by tu neprebehli tu žiadne odborné diskusie, teda údajne, ale že to bolo rozhodnutie, ktoré vyplývalo z nejakého iného rámca kvôli ekológii, ale zanedbal sa práve ten vplyv na priemysel. A teraz je teda na stole tá situácia naozaj taká, že sa zmierňuje z tých pôvodných očakávaní alebo z tých pôvodných plánov. A
tá situácia je tak nevypočítateľná, tak nepredvídateľná, že teraz nikto asi nevie povedať, ako to bude za 5 rokov ani. Ja na to môžem povedať, aby sme si vymenili názory, ja na to môžem povedať, ja som 35 rokov v automotív biznise a začínal som na dízlových autách, ako celá populácia v bývalom Československu, alebo potom neskôr na Slovensku. Potom som prechádzal na benzínové autá s nízkou, s vysokou spotrebou a tak ďalej. Dneska mám prvé auto, ktoré je napríklad hybridné, plug-in hybridné a myslím si, že je to veľmi dobrý svet medzi benzínom a elektrikou. V zásade z oboch svetov berem to, čo sa dá a v zásade nie som obmedzovaný. A je pravdepodobne, že aj neskôr budem uvažovať o tom elektrickom aute, ale takisto na to nejsom pripravený. Ale práve preto nevychádzam zo seba, ale všímam si tých ľudí, ako ľudia to vnímajú. Ale všímam si hlavne tie ceny a hovorím ešte raz, ten najdôležitejší aspekt nášho rozhodovania je situácia, v ktorej sme a do ktorej sme donútení v zásade riešiť svoju situáciu, dopravnú, mobilitu. A ako náhle tú situáciu riešime, potom si vyberáme. A hlavne vždy by sme mali dávať do toho nejakú expertízu. Keď si kupujeme nehnuteľnosť, mali by sme sa pozrieť, čo hovorí expert o nehnuteľnosti. A keby sme chceli kúpať auto alebo chceme jazdiť, mali by sme počúvať experta. To je kľúčové. Nemali by sme sa emotívne rozhodovať. Emócie v zásade znamená strácame peniaze a nemáme na to vplyv, pretože my nie sme na to odborníkom. Akurát v tomto kontexte napríklad vyznieva paradoxne práve to, čo si spomínal, ten plug-in hybrid. Ja tiež patrím skôr medzi zástancov plug-in hybridov. Ja viem oceniť tie výhody elektrického aj benzínového pohonu, alebo elektrického a naftového, lebo sú tu aj naftové plug-in hybridy. Ale napríklad motoristickí novinári obyčajne kritizujú tieto plug-in hybridy, že sú ťažšie, sú to dva pohony v jednom aute a nenachádzajú tam nejaký zmysel, ale presne záleží na tej každodennej potrebe konkrétneho človeka. Ja, keď na tom viem jazdiť elektricky a mám tu kde nabíjať, tak ja tomu nerozumiem, kto to nadáva na to, lebo je dokázané, že 80% jazd mestského človeka, čo dneska aglomerácie mestské tvoria 80% sveta, kde chodíme z domu do práce alebo na nákup, čo znamená, doma sa nabíjame, v práci sa nabíjame, tak ja vlastne to auto, čo bežne tankujem benzínové auto každý týždeň, tak principiálne tuto, keď sa nabijem, tak mám jednu nádrž cez 1 mesiac napríklad. Takže ja tomu nerozumiem, prečo to hejtujú títo ľudia. Asi pravdepodobne preto, lebo jazdia dlhé trasy a samozrejme na dlhé trasy to je trošku iná pesnička, ale 80% my našich trás robíme mestské trasy. 80% sveta je v aglomeráciách, takže logika mi nedáva, že prečo by to malo byť zlé. V každom prípade teraz sme tak nejako sa dozvedeli z tohto aj tvojho vstupu, ale teraz tvojich odpovedí, že ľudia v zásade nereagujú na ceny palív tak, že by prehodnocovali svoje spotrebiteľské správanie pri nákupe nových vozidiel. Uvidíme, že ako sa to bude celé vyvíjať v nasledujúcom období. Mojím dnešným hosťom bol Vladimír Ord, expert na automotív sektor. Ďakujem. Erik, ďakujem za pozvanie. A opäť si to zopakujeme za pol roka. Uvidíme, kam to celé dospeje. Budem sa tešiť a dúfam, že všetky tie scenáre dopadnú tak, že slovenský motorista bude mať lacnejšie tankovanie a nebudú žiadne problémy, ktoré vyplývajú práve z týchto situácií, ktoré tu dneska máme okolo seba.